Vítajte pri ďalšom minikomiksári. Dnešný diel bude jednoducho Ja sem Groot, ale najprv sa spolu pozrieme na komiksové novinky. Áno, konečne sú tu Teen Titans Go. V češtine vyšiel prvý diel pod názvom Mladí titáni do toho a obsahuje kopec bláznivých príbehov. Všetkých mangistov určite poteší už štvrtý diel úžasnej manga série Fullmetal Alchemist – Ocelový alchymista. Príbehy králičieho samuraja Usagiho Yojimba pokračujú už 29. knihou s názvom 200 sošiek Gizo, čo je aj názov poviedky, ktorou Stan Sakai oslávil 200 príbeh s Usagim. Pre všetkých, čo sa nevedeli dočkať pokračovania príbehov o Chise a Aliasovi, je tu štvrtý diel Čarodejovej neviesty úspešnej manga série nie len pre dievčatá. No a nakoniec nemôžeme zabudnúť ani na Barta Simpsona, ktorý sa rozhodne súčasniť súťaže o najlepšiu sraničku. Tiež sa vám páčili filmoví Strážci galaxie a chceli by ste ďalšie príbehy s nimi? Kým sa dočkáme tretieho filmu, tak mám pre vás tipy na komiksy, ktoré sa vám určite budú páčiť. Ako prvá je tu série Rocket, ktorej vyšli už dve knihy. V príbehu hlavne vystupujú Rocket a Groot. Ide v nich hlavne o zábavu, akciu a ďalšiu zábavu. Prvá kniha má názov Chlupatý a nebezpečný a Roketa v nej obvinia z vraždy. Ak chce prežiť, musí očistiť svoje meno. V knihe je aj jeden príbeh, ktorý prerozpráva sám Groot. Príbeh v druhej knihe s názvom Ťahaní za oce sa odohráva na polárnej planete. Oba komiksy majú skvelú kresbu a príbehy sú plné vtipných situácií. Ďalší komiks je Súd s Jean Greyovou, čo je crossover Strážcov galaxie a X-menov. V príbehu je Jean Greyová obvinená galaktickým senátom za skutky, ktoré spáchala v minulosti. Tým Strážcov galaxie s týmom All New X-Men spoja svoje sily, aby Jean Greyovú oslobodili. A do tretice je tu séria s názvom Strážci galaxie, v ktorej vyšli diely Kozmický Avengers a Angela. Tento mesiac má vyjsť ešte Rozpad Strážcov. Ide o superhrdinské príbehy, ktorých sa k týmu Strážcov galaxie pridá aj Iron Man. Ak sa chcete o svojich obľúbených superhrdinoch dozvedieť viac a prežiť s nimi ďalšie vesmírne dobrodružstvá, tak by ste si tieto komiksy nemali nechať uísť. Ak ste tiež fanúšikmi Strážcov galaxie, napíšte mi do komentára pod video, ktorá postava je vaša najobľúbenejšia. Na konci septembra potom vylosujeme jedného z vás a pošleme mu komiks zo Strážcov galaxie podľa vlastného výberu. To je za dnes všetko. Keď sa vám video páčilo, nezabudnite dať Ja sem Groot a Ja sem Groot, tak čaute a uvidíme sa pri ďalšom videu.